Žarnaj neutícha. Učiteľ, ktorého prepustili, pretože upozornil na neadekvátne financovanie školskej právničky, napísal list premiérovi. Reagoval na výzvu Roberta Fica, ktorý chce, aby ho ľudia upozornili na korupčné správanie. Ak niekto tu chce hovoriť o korupcii a mal konkrétny životný zážitok, nech zdvihne telefón a nech mi zavolá. Stredoškolský učiteľ Oto Žarnaj aj po roku po prevalení korupčnej kauzy na obchodnej akadémii v Košiciach stále bojuje za svoju pravdu a napísal list premiérovi. Vážený pán predseda vlády, po vašej verejnej výzve, aby sa ľudia, ktorí chcú poukázať na korupciu a obávajú sa následkov, obrátili priamo na vás, som sa rozhodol reagovať. V tom liste v krátkosti objasňujem, ku akej veci došlo na obchodnej akadémii. Žarnaj z pozície predsedu rady školy žiadal riaditeľa, aby vysvetlil financovanie externej právničky. Tá počas 2 rokov inkasovala mesačne v priemere 500 eur. Táto kauza bola riadne vyšetrená, skontrolovaná hlavným kontrolórom Košického kraja. Sme prišli na to, že v podstate právne služby vykonávané vôbec neboli. Jediný, kto dal Otovi Žarnajovi za pravdu, bol hlavný kontrolór KSK Vojtech Farkaš. Ten však vo svojom úrade končí a teraz tvrdí, že väzmu zlomila kontrola na škole. Poslanci totiž včera pri voľbe kontrolóra nehlasovali v tajnej voľbe, ako býva zvykom v iných krajoch, ale volili verejne. Ja si myslím, že je to pomsta z dôvodu tej kontroly, ktorú sme vykonali v obchodnej akadémii. Nič to nemení na tom, že prepustený učiteľ sa spravodlivosti nedočkal a prípad nikto nevyriešil. Je tu veľká snaha navždy ho zamiesť pod koberec. Všetci rozprávajú o korupcii a nikto nič nehlási. Dušan Tokarčík, televízia Markíza.